Montáž začíname vymeraním si priestoru medzi krokvami. Následne odrežeme potrebný rozmer z dosky. Hrany dosky zahladíme a nepotrebné perodrážky odrežeme a hranu zahladíme. Dosku vtesnáme rukou medzi krokvy. Pír doska musí mať požadovanú hrúbku pre kvalitnú izoláciu. Priestor, ktorý neprilieha medzi krokvami a doskou, vyplníme púr izolačnou penou. Prebytočnú penu odrežeme. Následne montujeme pír dosku s nízkou hrúbkou. Začíname od krajnej krokvy. Vrchná doska musí prekrývať nasledujúce krokvy s presahom. Dosky pripevníme do krokvy za pomoci skrutky do sadrokartónu. Krajnú pír dosku na začiatku prichytíme latovkou za pomoci skrutky do dreva s dĺžkou cca 50 cm. Na pír dosku pripevníme závesný profil na sadrokartónovú dosku. Pokračujeme prekrývaním prvej vrstvy pír dosiek umiestnených medzi krokvami tenkými pír doskami. Vďaka perodrážke po hranách dosky zapadnú do seba. Spoje zabezpečíme prelepením izolačnou páskou.